1,1 milióna eur a penthouse hore. Keď sa to tu dostáva a začne tu aj nočný život, tak to môže byť bomba. Ale to je tiež takých, ja neviem, 10-20 rokov. A tu je najvyšší mrakodrap pred nami. Vôbec v celej Pattaji, tam sa chcem ísť pozrieť. A Monaco Riviera je podľa mňa to za ňou. Monaco Riviera je ten menší. To bude posledné miesto, čo si pozrieme a už ide aj na mňa únava. A zvezeme sa späť. Ja už nemám slovo, pozrite na tú scenériu, hej, ako to je, vyzerá jak nejaký dom utrhnutý z nejakého Miami, alebo keby bol celý tak rovnomerne biely, a nie že bielo, žltý, šedý a tak. Keby bol pekne natretý na bielo, celý, tak by som povedal, že normálne budova z Miami, hej. Ale keď sa pozriete tu dole, tak viete, že ste v Tajsku, no. Hej. A tuto si tu vystavali títo traja ľudia lehatka a slnečníky ráno. Nikto tu nie je. Pripravené je zrejme aj jedlo, tam majú v tých vonách. Tuto už to viac vyzerá ako Miami. Z tejto strany, hej. A keby to natrli na bielo, nevyzerá to až tak zle. Tam tie žlté veci, čo tam stekajú z toho. To žltá farba. Room for rent, room for rent. Chantien Pattaya Beach. Chantien. Sú to krásne výhľady z tých miest, ale ja neviem, na mňa to nejak nepôsobí dobre. Proste je veľa ľudí tam. Musí to mať niečo obrovské, nejaké obrovské plus. Ten výhľad je dobre plus, ale nie je obrovské. Obrovské plus pre mňa bolo to, čo ja som mal ten bazén na streche, hej. A ešte to, že to bolo nové a také poloprázdne, že mám menej hluku ako za normálnych okolností. Ale toto už, keď si predstavím, že tu by som býval, fú, tak to už neviem. Som ho tak trochu ripol, že no, že viete, konštrukčné práce sú tu všade a tak. Že ne, tu nie sú žiadne konštrukčné práce, že tá pláž už je hotová. No je hotová, je tu nasypaný piesok, ale ako čo teraz, no. Je tu piesok a čo ďalej. Není tu nič, hej. Občas tu niekto vyloží nejaký slnečník, lehatko, to je všetko. Preto som spomínal ten Egypt, lebo oni majú určite, oni tam majú veľa akože teplo, krásne more, mimo miest, hej, keď idete mimo Hurgady, prepáč. A piesok a nič. Proste, kde púšť sa tam spája s morom. A ďalšiu vec pri pohľade na tento strom som si uvedomil, čo mi chýba na tejto pláži, okrem lehatek a slnečníkov a barov. Palmy a stromy. Tu opustených, ja neviem, 4 stromy, hej, a nič. Tam boli vzadu tie palmy, stromy. Vidíte, tu dali, nechali 4 stromy a hneď si to využívajú, tu ten, tu ľudia. Mini reštika. Sú nejaké slečny. Na jednej tam bola vidieť bradavka. No čo už, flešla ma bradavkou. No a predo mňou ma flešuje najvyšší mrakodráp v celej Pattaji. To dobre vidím. To naozaj je tam napísané, že rodina. To je slovenský názov však. Či je to aj nejaký iný? Slovenské slovo. Proste to si nejaký Slovák založil. Alebo niekto googlil názov, že aký si má dať. A vygooglil, že slovo rodina. A povedal si, že pivo, alebo rodina. Alebo že to znie dobre. Ale toto ma fakt zaujíma, že prečo sa tu volá rodina. Takže nevyzerá to zle. No poďme sa pozrieť do tej rodiny. Toto neviem, či tu zase nemá nejaký náš zbohatlík. Tá utajený bazén. S takýmto hotelom, čo vyzerá jak loď. Jak sa tu ide? Hore. Toto vyzerá pekne. To treba tam ísť spredu, hej? Aha. Rodina. Nič, nechce sa mi tam ísť. Tam dozadu a zase ona. Aby mi tu ukázalo nejaké bočné okno. Tuto tieto okna, že by bola izba? To nie asi. To je nič. Akože tu by sa mi páčilo na tom bazéne, ale to je tak všetko. Takže ak je to nejaký Slovák, čo si tu za nakradnuté milióny postavil
tom rodina, tak ho pozdravujem a odkazujeme mu, že zaujímavý dizajn, ale že by ma to nejak uchvátilo, že keby ma to zlomilo, keby ma to nejakým zaujalo, tak by som tam išiel, ale nepríde mi toto natoľko zaujímavé. Ďalší taký kontrast, staršie dvojposchodové mini hoteliky s mini reštikami so slámenými strechami. A hneď tuto, vidíte, sa k tomu blížime. Čašníci, ktorí nemajú čo robiť. Fenka s vyťahanými onými ceckami. A tu 234 metrový najvyšší mrakodrap. Najvyšší mrakodrap v Pattaji. Ideme nájsť vchod a budeme sa snažiť vyviesť čo najvyššie a pozrieť si výhľad a izbu, jak to vyzerá tam. Tu mám pocit, že je prerušená nejaká stavba. Niekto si tu chcel rozostavať a prerušil to. Buď došli peniaze, alebo si povedal, že počka, kým prejde korona. A toto už vyzerá ako vchod do našej budovy. Nedá sa tam ísť, no. Pretože majú všetko plné. Takže je to najvyšší mrakodrap, alebo Monaco Riviera i inde. To si musím nájsť. Ešte to chcem pozrieť Monaco Riviera. Tú rezidenčnú budovu a hop. A končíme. Fúha, taký tichý motor mal, že skoro ma zrazil. S týmto. Akurát, keď som vystúpil na cestu, tak práve tam ide človek s najtichším motorom na svete. Možno si to iba vymyslel, hej, že pozrel sa nejaký typek s kamerou, v kraťasoch, že nemá oblek a poslal ma do rytina. Na čo sa trochu osviežiť, lebo už nevládzem a oddychnúť si. A opäť sám v reštaurácii s takýmto výhľadom a trochu poprchať. Takže dopité, mal som tam vlasy, normálne som videl, jak tam plávajú vlasy vo vnútri a mi to vymenila a dostal som druhé. Tu čo sa deje? Sense of Sea, čo je nejaká reštika, zatvorená. A tam hore budova, ktorá je rozostávaná a nepokračuje sa v nej. Suchá stavba. A hneď tam vzadu, to biele, to už malo byť to Monaco. A ja pevne verím, že ma tam pustia, lebo určite to je to najluxusnejšie miesto vôbec, tu čo som videl. Hej. Fúha, to je tiež nejaké rekonštrukcii. To je ako špinavá voda. Vyzerá to tak, že opäť sa dostávame do miestne, kde je ako tak nejaký život. Máme obrovského kraba. Čo je toto? Nejaká reštika, zábavné centrum asi, alebo... Veľká reštika ináč. Ja neviem, tá dlhá pláž sa mi asi menej páči. Tá široká, ako toto. To sa mi páči hneď, že hneď pri chodníku to je, pri ceste. Aha. Fúha, dotkal sa tu za toľko ľudí. Z ničo nič, toľko ľudí. Cítim rybacinu. Rybacie jedlo samé. No ty neviem, ty majú asi dobrý marketing táto tu budova. Hotel, alebo čo to je. Že toľko tu ľudí tu vôbec majú. Všade prázdno. Mám pocit, že tu už nám končí cesta. Ako sa dostaneme k tomu? K tomu Monaku. Už končí cesta. No, tam to môže byť tiež zaujímavé, ale to už je ďaleko. K tej bielej budove sa potrebujeme dostať. Ideme správne. Ešte pozrieme, ako tu vyzerá tá pláž.
Ideme do takého L-ka tam a doprava. Aha. To je dobré vidieť, že tie taxíky tu chodia, lebo už som tak spálený, že cestu späť budem musieť ísť stade. Máme opäť reštauráciu, ktorá už je ako tak naplnená. No tu už to nejak ožilo, no. Tu už je vidieť aj stromy, kríky. A s tými stromami, kríkami ožili tu aj ľudia. Sme sa otrhli od toho brehu. Za mňou je ten vysoký mrakodrap. Rozostovaná budova. Tu je celkom taký pekný, sympatický steakhouse, coffee. Sú tu nejaké vtáky, príroda. Nejaké andulky možno tam vzadu v tej klietke. No a tu predo mňou už je luxusná Monaco Riviera. Ono by to malo byť mať bazény na tých obidvoch plošinách a zrejme aj na streche. To už neviem. No a tam ideme. Pevne verím, že nás tam pustie. V Monaku som bol už veľmi dávno. Ale ak sa nemýlim, toto by bol, mal byť taký monácky štýl. Sa mi zdá, že takéto nejaké domy boli aj v Monaku. A tu komplet taká ulička jedna. Hneď priamo pred super luxusnou Monaco Rivierou. Tá známa, čo pracuje v cestovnom ruchu, tu máte veranda. Ďalší slovenský alebo český názov. Veranda, rodina, veranda resort. Odkiaľ berú tí Tajci? Normálne už začína mať pocit, že fakt tu nejakí Slováci, Češi z GNT si tu postavili rezorty. A hneď vedľa počiatkovej Monaco Riviery. Či on to mal v Cannes? Cannes? Zvonku to vyzerá tak relatívne inak. Len tam máte bazén, ktorý vytrčia priamo nad priepasť. No, tu už keby som každý deň nejak prichádzal od niekiaľ, tak... Alebo keby som sem niekoho viezol, že chcem nejak impresnúť, okúzliť, tak tu sa mi to celkom páči. Saint-Tropez, no. Hrajú tu na také azurové pobreže. Vidíte, aké veľkolepé uvítanie do Monaco Riviery. Riviera Group. Zvonec tam upravujú. Takže vstup. Čo poviete? Vyzerá to fajn, alebo... Ja sa bojím, že tu skončí moja túra. Hneď tu pri vstupe, že ma nepustia ďalej. Podľa mňa to vyzerá veľkolepo. Ha? Tu má security. Room, tu je koň. Lampy. Vyzerá to veľmi dobre. Skúsime sa dostať dovnútra. Ale mám zlé tušenie. Okay. Ideme hore a takto to vyzerá. Nemám nič na... OK. Toto okomentuje neskôr. Čo? How many pools? Only one? And there is only... There is also pool on the top? Only two pools. On the ground floor. On the ground and this one. Floor. Okay. Okay. And this is like a little garden over there. Okay. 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 Okay, thank you. I follow you. Takže takýto je výhľad, ale nechcem, aby som tu kameroval, lebo je tu všetko ešte takto zakryté, úplne nábytok. A pôjdeme ale do showroomu a tam vám to nakamerujem, že jak to vyzerá kompletne. Takže takto ďaleko sme od mora. Konečne môžeme filmovať, teraz sme v showroome. Takto to vyzerá zariadené. To je akože taká miestnosť, kde si môžete pozerať. A no, takto to oni tu zariadujú, hej. Ale preto to vám zariadia, až keď to kúpite. Neviem prečo. Ono je tu vlastne staré 3 mesiace. Showroom je tesne nad bazénom. Tu máte aj výrivky vo veľa týchto bytíkoch, rovno na balkóne. No stojí to 10 miliónov.
10 miliónov batov. To je koľko? A 1000 batov je 27 eur zhruba. To znamená 270 tisíc eur stojí dvojizbak, dobre rátam. Asi tak. Škoda, že mi to nedovolilo natáčať. Ani tie, hlavne tie spoločenské priestory, lebo tie vyzerajú fantasticky. No takýmto spôsobom, jak sú urobené tieto izby, už takým extravagantným, luxusno, gentlemanským alebo akým, tak takým sú aj tie spoločenské priestory. A mohol som to fotiť, ale nemohol som kamerovať. Ešte aj sprchom aj okvietina. Dobre, no. Takže takto vyzerá Monaco. Showroom. Ono sa to dá prenajať, len my sme aktuálne teraz komunikujem a ten, čo mi to tu ukazuje, tá žena, tak ona pracuje pre tento celú tú budovu, projekt, čo vystávali, tá firma, čo postavila tento projekt. On sú predané byty a od nich sa dá prenajať, od tých majiteľov, čo si už kúpili byty. Takže oni, že vraj prenajmy nerobia. Ale videl som prenajmy za 25 tisíc. A z 25 tisíc batov na mesiac. Len zase je to také, akože je to pekné všetko, ale nič tu v podstate není. Aj ten bazén je fajn. Každý deň môžete ísť do tohto bazéna, hej, ten je súčasťou vášho najmu, alebo do toho bazéna tam hore, čo som fotky urobil, ale to je tak všetko, no. Dobre, no. Dobre toto zariadenie, ako. A v tej cene je všetko toto zariadenie, samozrejme. OK, thank you. Takto vyzerá tá hlavný vchod do Riviera Building, to je štvorposchodové parkovisko, hore je tenisový kurt ešte. Bol som taký nervózny trochu, lebo mi zakazovala kamerovať a chcel som to nejak, furt som špekuloval, sa priznám. Počkajte, premostím von, keď budem až. Takže ešte raz a jasne. Tam dole som bol v tom, čo majú na starosti predaj celých všetkých tých bytov. Hej. Čo majú tá firma, čo projektovala túto budovu. Ja neviem, jak sa to odborne povie. No a oni mi ukázali ten dve izby, dva výhľady. Jedna bola taká obyčajná, tuším dve izby to boli, a druhá bola rohová, že ste mali, jak sa to povie, dva rohové výhľady. A to bolo perfektné. Tie výhľady som nafotil. Niekde som skúsil aj tak rýchlo robiť video, krátke. Ten výhľad bol brutálny, no. No a potom, keď som nakamerovať ešte ten, po tom showroome už som mohol kamerovať, úplne nezmyselné pravidlá. Ona to argumentoval tým, že nechce, že majiteľia celej tej budovy projektu nechcú, aby sa dostávali von zábery, ako je to ešte nezariadené, že by to mohlo kaziť menu alebo neviem čo. Jak to je všetko ešte zabalené a preto je tam ten showroom a hen tam môžu iba fotky. OK, to chápem, ale nechápem tie spoločenské priestory, lebo tie vyzerá, že tam, že treba zase nejaký, a jak sa to povie, nejaký súhlas niekoho a treba dať do 3 dní dopredu vedieť. Takže, ale niečo sa mi podarilo zachytiť. A popravde, ono to vyzerá perfektne. Bazény, uchvatne to vyzerá. Thank you.
vlastne čo je na streche, tam som sa mohol opýtať, že či sa nedá ísť. Dajú sa tie byty prenajať, ale nie cez nich. Dajú sa priamo od tých majiteľov bytov, ktorí už to kúpili od toho projektu, hej. A tí to ponúkajú, lebo veľa ľudí to kúpuje ako investíciu, hej. Že to dajú potom do podnájmu a akože niečo idú na tom rižovať. No, čiže ja som pozeral tie ceny a videl som tam niečo za 25 tisíc batov, či koľko. Na mesiac. To bude zrejme tá menšia izba. A tá väčšia, tuším, neviem, nechcem klamať, 40 tisíc. No, tu mi dala, to vám neukážem. Toto je tá budova. Idem teda do batohu, ale samozrejme je to znemožnené. A tu máte ceny, hej. Máme tu bataxi a ja pevne verím, že nás to odvieze na úplný začiatok tej pláže, kde sme začali, ja neviem, či 2 alebo 3 vlogy dozadu, tú prechádzku. Skúsim to porozdeľovať tak po 30 minút, rovnomerne, približne. A ja sa prakticky s vami lúčim, no. Ešte vám natočím zrejme tú pláž na ceste späť z takého zrýchleného módu a lúčime sa zase s vami. Lúčim sa teda s vami. Vidíme sa v ďalších vlogoch. Ja musím dať pozor, lebo keď mi tu vypadne telefón z vrecka a mám také vrecka a tam ide nejaké auto, tak je to v ryti. A čo som chcel povedať? Ja ešte som spálený strašne, zhorený. Čo tu šaškuje ten s tým autom za mňou? Ty vole, ešte je na done. Takže ľúčim sa s vami, majte sa. Ak ste si mysleli, že odídem odtiaľto bez toho, aby som sa okúpal v mori, tak ste sa mýlili. Len pozrite, som úplne ďaleko od brehu, stále mám vodu po členky a tam mám batoh so všetkými vecami. Tu vidíte to pobrežie, ktorý sme prešli až hentam vzadu Monaco Riviere. A tuto niekde sme začali. Takže to celé sme prešli peši. Voda je extrémne teplá, ale ani sa nečudujem, keď som stále niekde. Nič, to je otras. To ja by som musel ísť asi až tam 50 metrov ďalších. To je o ničom toto. Takže sa ani neschladím, no. Jedine takto. A tu si môžete pozrieť tú scenériu. Pomaličky. A tam, hore, čo vidíte, tú televíznu väžu, alebo čo to je, tak to si pozrieme v iných vlogoch. Odtiaľ je ziplina, o ktorej viem také smutné príbehy.
a už si povieme, keď tam budeme.